Biblia hovorí jasne, že máme nepriateľa, ktorý neplánuje nič dobré pre náš život. Satan je zlodej. Ježiš Kristus nám hovorí, že zlodeji nemajú dobré úmysly a satanovým konečným plánom je ukradnúť naše duše, radosť, náš pokoj a jeho motívom je taktiež zabíjať a ničiť. Satan má veľa spôsobov, ako sa k nám môže dostať. Ale Boh nám dal nástroje na to, aby sme mohli byť víťazmi. Biblia hovorí, že my nebojujeme proti krvi a telu. Musíme teda použiť duchovné zbrane na kolenách a v modlitbe. Boh je ochotný vypočuť nás a konať. Keď sa k Bohu priblížime, aby sme bojovali proti zlu a plánom, ktoré má nepriateľ voči nám, modlíme sa v plnosti Ducha Svätého a vo viere. Poďme teda spoločne bojovať. Nebeský Otče, ďakujem, že si ma prijal za svoje dieťa. Som za to vďačný, za to uistenie, že patrím Tebe a že som pod Tvojou ochranou. Ďakujem, že si mi dá poznanie o plánoch Satana proti mne a preto môžem pevne stáť proti nemu v mene Ježiša Krista. Ďakujem Ti za to, že si ma nenechal v nevedomosti a ja vyhlasujem, že Božie plány zvíťazia v mojom živote. Ja prehlasujem v mene Ježiša Krista, že diablové plány zlyhajú a nebudú ďalej prosperovať. A ja použijem Tvoje slovo, môj Bože, ako zbraň proti Satanovi, pretože Tvoje slovo je mocné a živé. Tvoje slovo je ostrejšie ako ktorýkoľvek dvojsečný meč. Pane môj, ďakujem za Tvoje slovo a modlím sa za Tvoje slovo v mene Ježiša ako ochranu nad mojim životom. Používam Tvoje slovo na zrušenie plánov nepriateľa a denne sa obliekam do Božej výzbroji, aby som sa mohol postaviť proti úkladom diabla. Tvoje brnenie mi dáva silu bojovať so všetkými satanovými hriechmi, aby mi už neublížili. Pane môj, modlím sa, aby si bol mojou skrýšou. Buď môjim útočiskom a ochráň ma pred pokušením a zlom, ktoré sa tam pripravuje proti mne. Pane, keď nastanú ťažkosti, modlím sa, aby si ma ochránil a dal mi radosť a Boží pokoj. Modlím sa, že keď sa tam príde zabiť alebo priniesť chorobu, dáš mi život, pretože Tvoje slovo vyhlasuje, že Ježiš je cesta, pravda a život. Teraz stojím v mene Ježiša Krista a prehlasujem a odmietam depresie, stres, úzkosť a strach. Odmietam akékoľvek negatívne slovo, ktoré bolo povedané proti mne, mojej rodine alebo cirkvi. V mene Ježiša Krista rozbijam všetky generačné kliatby a duchov. Chudoba a nedostatok nebudú v mojom dome, v mene Ježiša Krista. Prikazujem, aby sa kliatby Satana zlomili v našich životoch, v našich manželstvách a rozbité rodiny a cirkvi budú obnovené a zjednotené v mene Ježiša Krista. Ja prehlasujem, že všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Bože, ja verím všetkému, čo máš pre mňa pripravené a plne Ti dôverujem vo všetkom. Izajáš 41:10 hovorí: Neboj sa, veď som s tebou. Neobzeraj sa, veď ja som tvoj Boh. Posilním ťa a určite ti pomôžem, veď ťa podopieram spravodlivou pravicou. V mene Ježiša Krista. Amen.